Tak ľudia, zdravíčko, no a dneska budem hrať Minecraft Survival s mojou neviem čo, ale je to Sofia, s kamoškou Sofiou, alebo teda má to byť moja rodina, ale neviem, to je ešte moja rodina. Čo? Predbiehame. Hej, je 0:57 ráno, takže vidíte, jak sa snažíme natáčať so Sofiou túto však. No, čaute ináč. No a teda... A dajte lajky, lebo to je veľmi dobrý borec. Hej, presne, díky. A teda poďme na to, takže ideme hrať Minecraft Survival. Let's go! Dobre, takže... Hej, kamo, prečo tu sú také divné kone, čo to je? Dobre, takže ako prvé, poďme normálny Minecraft, hej, naťažiť drevo, takže poď. To som chcel. Tak to je výborné, takže poďme. Ináč ľudia možno trochu nebudete niekedy rozumieť, že akože teraz čo povedal, že kázať, to znamená, že hovoriť, lebo hej, hutoriť, napríklad to je rozprávať, hovoriť proste a tak, pretože on je z východného Slovenska, takže tak, lebo tam som aj bol, mám z toho video, takže si dávajte lajky na to video aj na toto video a dajte mi odber, že mám 7 odberateľov. Čo? Veľmi sa snaží o to video. Hej. Hraj o domáce kino celkom za 8 000 eur a valičky Tuts Baker. Ináč ľudia, ja už sa za chvíľu aj odhalím, neviem presne teraz kedy, lebo nemám čas. Mám čas len na takéto videa a na odhalenie nejako nie, pretože som ja nechcel odhalovať a nejako proste proste mám náladu sa odhaliť, ale určite sa niekedy odhalím. Najprv som chcel, že za 10 odberateľov sa odhalím, nakoniec sa odhalím za týchto 7 odberateľov, alebo neviem, koľko som teraz mám, teraz som sa nepozeral moc na svoj YouTube kanál. Ale teda teraz to je druhé video na mojom YouTube kanáli dneska, takže tak. Prvé som natáčal PvP 1v1 so Sofiou, teda tiež s touto osobou, ktorá hrá teraz so mňou. Natáča toto video so mňou, je výborná. A teda my sme takí trošku takže divný, ja viem. My sme trochu bez nálady, však Sofia. Pretože všetci spia, my nie. Takže nie všetci, ale to je jedno. Dúfam, že to nebudú čuť toto chlapanie. A keď zhejta, napíšte do komentárov. Chcem asi rovno robiť kamenný krompec, že sa neviem nejako zdržiavať s tými drevenými vecami, pretože ja potrebujem drevené veci. Ja tu mám hneď toto. Ja tu mám hneď uholie, tak to mám úplne uľahčenú prácu. Tak počkaj, si urobím hneď krop. Takto pekne, pekla. Takto pekne. Domáčky. Čo zase domáčky? Ja to budem sa robiť crafting table. Čože? Lebo ja neviem. Hej ľudia, toto Sofia nehraje Minecraft už. Hráva vlastne. No, Ale neviem, či na mobile. na mobile nie. Takže ona to hrávala asi na notebooku Minecraft hrávala. Vôbec nehráva Minecraft. Akože hral som, ale potom som prestal. Ja som tiež hral Minecraft, potom som prestal, teraz som zase začal, lebo akože videa. Aby som dával na YouTube. A aby tí fanúšikovia, ktorí sú aj moji fanúšikovia a sú fanúšikovia Minecraftu, tak aby aj oni mali čo pozerať na mojom kanále a nielen ten Roblox a tieto kocoviny, teraz somariny. Ale to je jedno. Prečo? Až teraz mi došlo. Čo? Čože máš? Crafting table. Tak ty ma dobrá si. Tak díky nás mi to zničil. OK. Tak poďme do nejakej... Čo? Crafting table. Ja mám crafting table už dávno. Mám stone pickaxe, tak ideme niekam toto? Ideme...
Môžeme ísť... Čo? Môžeme ísť. Nebude, ale... Tak poď do jaskyne niekde, kde si, počkaj. Som. Som ťa asi stratil. Tu som. Počkaj, mi sa buguje mobil niekedy. Takto. Vidíš, napríklad teraz som vyhodila omylom veci. Poď. Počkaj, ale... Počkaj, tam je... Pekla, čo sa tu deje? Ja idem asi po jedle, hej. Pretože tu je prasa a ovca. To je kúra. Ale tu je aj prasa a ovca. Servus, bye. Ale nie, nech ho nevypadlo. Z čoho? Kúra. Alebo to je asi malé kura. Tak je malé kúra, tak asi keď je to kúra, tak to z neho nevypadne, to len zo sliepky vypadne. Čo to je kravička, meme, teda bebe, teda čo? Mu. Tak ani jedno z toho. Tak ty vole, jak ho nemôžem hitnúť. To je čo nesmrteľná, či čo? Čo má kreatív? Či čo je jej? Haló? Momo. Nie. Nedýchaj na mňa, fuj. Tak výborné, ja som odpojený zo sebela. Tak počkaj, sa rýchlo na teba pripojím. Hej. A musíme sa nájsť potom, hej, takže čakaj. Nič nerob. A ja ťa nájdem. Tlačením tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. Výborná. Tak počkaj, kde si? Pekla. Musíme robiť kde... Pekla, kde si? Aha, vidím ťa, okej, idem za tebou. Tak ty vole, tuto by sme mohli ísť. To je jedno. Máš nejakú túto? Našiel si nejakú jaskyňu? Ja mám. Ja mám sekírku a krumpľač. Ja nemám. Tak si urob. Trapila zo stola, nie? Crafting table. Si vyťažím hladinu, aby som mala nejaké bloky nastavenia na takéto veci. Či nastavenie na akože tak akože keby som niekomu netekal alebo tak, tak som ich použil. Čo? Mobile. Čože? Som mobile. Ja im obovie, som počul mobalia. Čo som počula, neviem. Neviem, to si čuva. Ale neviem, či ťa v tom videu bude počuť, pretože keď rozprávaš tak potichu, tak ale nemôžeme silnejšie, hlasnejšie, pretože toto. Ja mám zrobiť ten môj kurný šopách. Ty nevieš zrobiť meč? A tá čo si? Ja mám nič nevyhľadať. To je výborné, mám ti dať svoj? Nie. No to si ho Čakaj, mám zrobiť veci, ktoré nie. Tak poď už. Ale čakaj, mám veci vydrobať z dreva. Dobre, vezmem toto. No fakt ja nemám. Most. Sere toto. 11 to by mohlo stačiť, nie na meč. Čo? Meč na drevo. 11 čo? Meč na drevo. Ty potrebuješ koľko? Ty potrebuješ 2 dreva na meč. Nie, čo? Normálne. Ale nie, v crafting table sa robí meč. Ty teda. Ty si teda. Nie, v inventári tam sa nerobí meč. Jem po kravi. Dúfam, že nebudú zase nesmrteľné. Tu už je rovno creeper, čože? Čo si dala na ťažko obťažnosť, čo? Jakú obťažnosť si dala? Normálnu? Hej ty, s tebou sa rozprávam. More, ja som odpojený od servera. Ty máš reklamu, či čo? Hej, to nie, len proste... som... Sa ti buguje mobil?
Nie, ja som staviala toto a ono som zavrieť. Keď tak počkaj, tak ja sa tak pripojujem, dúfam, že ma nevybombí ten creeper, alebo keď hej, tak som bye bye, dostata. Som na onen svet takzvané. Tlačením do pekla. tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. Ono od kostlivec, hej, kde si, ja vypadneme odtiaľto, ihneď odtiaľto padáme. Ihneď, poď, musíme ísť. Už tu sú zrúdy. Dobre. Zrúdy. Poď, musíme ísť, tak dobre kopeš ten crafting table mečom a poď, ideme. Musíme niekam ísť do pekla. Mám nápad, počkaj, ja už nemám za chvíľu hunger. Ale do pekla kostlivci, mám nápad, počkaj. Ježiš, crafting table. Rýchlo loďka. Do pekla, rýchlo loďka. Pekla, jak sa robí loďka. Nie, jak sa robí loďka. Ja viem. Takto. Bum. Tak, jedna. Tak. A rýchlo. Loďka. Do pekla, jak sa robí loďka, ja neviem. A tu je loďka. Mám loďku, tak poď, musíme vypadnúť odtiaľto. Čakaj. Nasadneš za mňa, hej. Musíme vypadnúť. A nastup. Si tam? Tak poďme ty von, musíme vypadnúť, lebo fakt ako takto tu byť, keď sú tu oni, tak to nie je normálne. Nevadí. Tak, ale ty, fakt, keď sú tu oni, tak sa to nedá takto. Musíme nájsť ostrovček a ho osvietiť. Ale ináč ja mám nejaké to uhlie. Takže si môžeme urobiť torčky. Tam je lava, ideme k láve rýchlo. Lebo tam by mohla byť veľká jaskyňa. Aj keď neviem, či mohla byť, ale počkaj, musím poškrabať nohu. Ja mám štípanie za strašnou svrby, ale nemôžem si ho škriabať, lebo hrám a sa nedá takto. Tak počkaj, tam je voda dokonca. Aj keď to ešte je voda, ale to je no. Tu vyzerá, že by mohla byť dobrá jaskyňa táto, čo to tu je. Počkaj, ďalšie uhlie, hej. Zbehneš ty rýchlo pre uhlie, alebo ja zbehnem pre uhlie, hej. Ja ešte nemám klompač. Aha. Tak počkaj, ja rýchlo zbehnem pre uhlie. Pekla, musím sa otočiť. Rýchlo, idem. Ja som vedel, že na niečo sa vyplatí. Tu je dokonca železo pod vodou. Potom to zoberiem, aj toto vyrujnujem. Ty tam čakaj pekne, hej. Na mňa. Pekla reklama, neodpojilo ma to. Ok, super. Čakaj, zecku. Čo? Čakaj, zecku. Ja musím ísť rýchlo vyťažiť tieto uhlie, pretože nemôžem to predsa nechať. Ok, tu je to. Potom pôjdem aj pre to železo, pretože železo sa vyplatí. Železo niekde dostať. Presne tak. A ja ho mám práve moc málo. Máš nejaké jedlo? Jedlo? Hej. Nie. Ale máš plný hunger, tak to je v pohode. Ja mám dosť málo hunger, takže ja sa musím nájsť. No. Keby si nemala jedlo, tak ti dám, hej, alebo pôjdeme zabiť niekam. Uloviť, hej. No to asi prestrihnem, lebo to nikoho nebaví jak ničím. Čo? Nepčujem. Poď na pevninu. Hej, potom pôjdeme len, vyťažím toto a železo. A potom pôjdeme, hej. Preto toho nemôžem len tak nechať. Ja to vystrihnem, lebo niekoho nebaví, ak ťažím uhlie. Takže ľudia, ja už mám uhlie vyťažené. Teraz už len pre železo. Ja tu skočím rýchlo do vodičky, makovičky a ideme. Ideme bomby. Sa nadýchne poriadne vody. 3, 2,
Jedna teraz. Kamo do pekla. Uhnič tou loďou. Pekla. Dobrá. Pre mňa mi to nezostane tá voda. Co to deje do pekla? Reklamy. Reklamy, blbé reklamy. Ja sa furt topím. Čo? Ja neviem. Jak to mám dať preč tú vodu? Tak akože takto už dám. Pôjdem sem. Dám to sem. Tak už nebudem tu dať tú vodu. Aha. Počkaj, čo sa stalo? OK, dobré. Len rýchlo zničiť toto. Pekla, to je zase voda. No toto. Počkaj. Toto je na... Pekla. Však pôjdeme do jaskyne, nechaj ho tam. No, konečne. Nehovor, že mi tu ešte ďalšia voda dojde. Si robíš srandu. Ty si robíš srandu, tebe sa vypom... Ty si robíš srandu. Nie. Tak ty vole, zapni si ho. Tak už. Môže to sa stalo. Jaj, dám more. Môže sa šipnúť. Čo? Kto je tu? Čo tu je? Kto tu je? Vieš, ty komu. Stlačením tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. Výborno. Sa furt točíš, ne? Hej. Čiže. Čižíček, vtáček, malíčky. Ináč ľudia, našou úlohou... Čo bude našou úlohou? Viem. Nie, prečo nie? No, akože aj to je veľká úloha, ale presadni si, hej. Presadni si. Presadni si. Ja ty tak reklamu. Aj ťa tu bije. Ale nastupuj. Čo? Nastupuj. Ale nie. Presadni si. Ja budem šoferovať. Kam ideš do pekla? Tak, počkaj, nastúpiť. A poď. Ideme na to. Poď. Ďalšie železo, tak ty vole, ja idem pre neho. Nie, ja idem pre neho. Už ho tam necháš, že poďme do jaskyne. To je jedno, ja idem pre neho. Čakaj. Ja idem tam na pustý ostrov. Dobre, tak ty tam choď, ja tam potom doplávam. Keď to bude asi ešte dosť dlho trvať, nevadí. Mám už fakt žiadne bloky a mám tu drevo. To počkaj. No. Čo? Tak ty vole, ja som teraz skoro mega umrel. To peklo, to už sú zombíci a títo. Peklo. Ja mám 2 HPčka reálne, ja som mal 1 HP reálne. Kamo, ale aby som ťa našiel. Neboj, nájdeš ma.
Pretože ja som sa dusil proste. Furt na tom ostrove, musela som zajsť na Bielosebe. Aha. Ty vole, som skoro umrela. Nie, mám reklamu, nie. A som vo vode, nie. Ok, dobré. Tak ty vole. Ježiš, to sa jak dlho ťaží. Nadýchnuť sa. Tak som zasúval. Keď musím ísť. Potom mám, teraz som to asi kašlem už. Ja fakt ťa nájdem. Nie tu na pustrom ostrove. OK. Nieť aj proti. No, konečne nie je voda. No je, ale aspoň sa netopí. OK, už je to všetko zrujnované tu. Dobre, môžem ísť. Aha, vidím ťa, OK, super. Mám 14 železa a idem. Neprestúpiš si, alebo ja si... Alebo kašľam na to. Môžeš ísť. Potom to vypečieme. Mám 34 tohto. Jak sa volá? Uhlia, takže to môžeme vypiecť. Počkaj, čo sa stalo? Hej. OK. Dobre, a našou úlohou bude postaviť si nejaký aspoň drevený dom a potom nám to vlk odfúkne. Nie, samozrejme, postavíme si drevený dom a nájsť aspoň akože urobiť si aspoň nejaké železné veci, hej, napríklad... Čo? Napríklad železný krumpač, počkaj, ideme reklama. Napríklad železný krumpač nejaký a meč, napríklad to, aby sme si vykraftili, alebo proste pár železných vecí. Čo? Hej, mám ju. Čiže ja si trošku upracem inventár. Čiže to mám dosť veľký bordel. Ináč chod po piesku a ma nájdeš, hej? Hej. Si asi takto dám. Ešte tak ďaleko vidím tvoju menovku, takže v pohode, aj ťa vidím dokonca. Ale mám, ok, už mám plné životy, mal som 2 HPčka, ty vole, lebo som sa dusil. Čože? Tam nebolo železo? Idem sa ešte tuto pozrieť, či tu nebude železo. Do pekla, tak to je skeleton. Do pekla. Rýchlo, nech zhorí. Čo? Tak ty vole, ja mám... Ale kde si do pekla? Tu, choď po tým, tu. Čakaj. Dobre, poďme. Ja si asi naťažím ešte nejakú hlinu, lebo potrebujem bloky zase. Ale ja pôjdem po meso, pretože nemám žiadne meso, ako. Lebo mám meso nejaké? Mám kožu, to zase si moc nenájem. Alebo naťažím trošku hliny a... Potrebuješ ešte drevo? Hej. Široko, ďaleko nevidím žiadne jedlo. Jedine tamto kúra, ktorá mi je na nič, lebo to je malé jedlo. A z toho nepadne nič si hovorila. No. Dobre, vyťaž si teda to, čo potrebuješ. Furt mi tu neho vypadne, ale
z něho vypadne. Ne. Ja asi pôjdem ešte dole pod zem pre stom, pretože potrebujem pet, aby som vypiekol to železo. Ja musím fakt ísť na jedlo, tak poď za mnou rýchlo. Kašli teraz na stromy, ja mám drevo, ja ti dám. No poď za mnou. Musíme rýchlo ísť, lebo potrebujem jedlo. Rýchlo do pekla. Nikde tu nemám jedlo. Jajda, kde je jedlo? Ty máš plný hunger, furt ešte. To čo je? Pekle, ja potrebujem... Prasa, musím ísť pre neho. Počkaj, pozor, zombík vodný. Zombík vodný a zabije tak mňa. Nechaj ma! Ty. A poď, prasiatko. Dobre, idem na kameň, hej. Mám prasiatko, rýchlo si ho tam, takto pekne. Idem na kameň. Kráva, mega, bomba, super. Tam si ešte... Zoberiem si ešte pre istotu mäso, lebo určite budem potrebovať. Pekla ma zase reklamu. Kameň, že? Čo? Není. Ale toto je kameň, toto. Toto je kameň, toto je kameň, čo kopem teraz, hej. Ďalšie mäsko, ja sa ešte napapám. No plný hunger, a to pekám sa. A široko ďaleko. Uhlie? Uhlie ja nepotrebujem. Čo tak dlho žerám? Ale ja mám veľa uhlia, mám koľko? Ja mám 34 uhlia. Prečo sa neviem najesť? A už som sa nažral. Tak vykop to, ja zatiaľ idem zobrať toto. Čo? Som sa nažral, ak sa som zožral skôr sviňu. No dobre, takže ja ešte naťažím nejaký ten kamienok. Stačí mi 8, ale ja naťažím ešte viacej trochu. Dobre, takže ja urobím takto. Nemôžem si vykraftiť ten Ty vole, ty furt na neho zabúdaš, ja na to nemám nervy. Dobre, tak počkaj, ja som takto pekne. Bum. Tam si sem pecku, bum. Teraz si dám sem palivo a sem vstup a už sa mi to pekne pečie. No, výborná. Tak to urobím rýchlovo. A zatiaľ si urobím ešte kamenný krumpáč a tieto veci. A potom už môžeme začať aj staviať nejaký ten dom, hej, lebo to máme za úlohu, musíme mať nejaké, aspoň proste pár železný, aspoň jednu železnú vec každý a dom postavaný a budeme mať splnené úlohy. A vy máte za úlohu, dajte like, odber za zvončekom, lebo keď ho nedáte za 5 sekúnd, tak potom Minecraft už nikdy v živote nebudete hrať, hej, takže tak to je mega cringe, hej. Takže 5, 4, 3, 2, 1, dávate like a odbery a vyzerá to tak, že ty si nedal like a odber? Ty, jak sa považuješ? Ty nemáš rád Minecraft akože? No takže sa nehambíš. Mám 6 ingotov zlata a 8 ešte zostáva, teraz 7. Teraz 7. Výborné. No, takže ja idem rýchlo vykraftiť takto bombou. Mne to nie sú žiadne zlí bombovia. Á, papanica. Papanica skváču. Na. A ty furt ešte nie si hladná? Máš hunger plný? To meso máš... 3 ti chýbajú? Okay, tak ja upečiem to meso, aby si dostal viacej toho mesa. Počkaj, teraz sa ešte peče toto. Takže počkaj sekundu ešte. No, pohode. Zatiaľ môžem už kraftiť, možno aj. Takže ja vykraftím, čo vykraftím? Kraftím najprv tyčky a z toho železa vykraftím
kopať určite. Aj keď na diamanty nebudeme potrebovať, takže len toto. Ty chceš meč? Železný. Môže byť. Ok, tak ja ti urobím meč. No. Tak, počkaj na takto. Takto, tak. Tu máš meč teda. Som ti ho vyhodil. Poď sem, za mnou. Tuto toho máš. A už som si ho zobrala. No a teraz, potrebuješ aj krumpač? Nie, preto si tiežím toto, ne? Ja mám krumpač, môžem ti dať. Ale že ja si tiežím preto, aby som sebe robila, ne? Dobre, tak urobíš si ty teda? Hej. Ok. Počkaj, to robím takto. Peklo. A kašľam na to, stačí mi jeden. Robím si poriadok. Nepotrebujem. Železo. To dám takto pekne. To. Prečo to si zoberiem. Toto tiež. To si tu nechám. Papanica. Musíme nájsť. Kameňa. Toto je dobrý Minecraft. Čo? Toto je dobrý Minecraft. A neviem, sa nastavuje. Čo? A neviem, sa nastavuje. Ja viem. No, uhlie mám ešte koľko? 32. Výborné. Ja som chcel vlastne ešte vypieť tú papanicu, hej, tak počkám. Upečiem papanicu. Dám ti ju, mám koľko? Papania. Ešte ja si nájdem niečo. No, tam je creeper, to si možno tak ja nájdem. Niečo si ja nájdem. Ty si dáš, alebo koľko ti chýba? Koľko? 3 furt? No, uvidíme, jak to pôjde. Tak, poď sem. Poď sem pekne. A ja ti vyhodím. Skúsime, že či ti stačí jedno, alebo či to nedoplní úplne. Tu máš jedno auto, peklo, koslivec. Bež, preč, koslivec. Poď sem do tejto jamy. Čo si vykopala ty? Poď sem. Hal sem. Peklo. Nehituj. Dobre. Robíme si to takto. Už si to zjedla? Tak to zjedz. Ešte jeden hunger. A životy máš plné? Hej. Okay. Sorry, som ťa hejtoval. Dobre, dal som tú torčku. Takže môžem zjesť to jedno, alebo nie. Mám dosť málo hapek. Môžem? Môžeš, ale to ti jedno, no mne to jedno ostalo. Tebe to si zostalo? Jedno. Papanica? Však, tak počkaj, tak nedám ti to, alebo neviem. Takto, zjem to. Doplňa sa mi životy a pôjdem pre ďalšie jedlo ja, okej? Ja tu dám kúpať. Dobre. Ale ešte si predtým vykraftím štít, pretože to potrebujem. Musíme nájsť vesnicu a tam nájsť posteľ. Potrebuješ aj ty štít? Dobre. Urobíme aj teba? Dobre. Okay. Takže my už máme jednu úlohu splnenú, že máme železné veci. Čo to máme? Ty máš železný meč, ja mám železnú sekeru a potom mám štít a ty máš tiež štít a potom máme ešte koľko železa? Už nemáme železo? 7 železa, to je výborné. Čo máš tak? Železo. Tak to je kameň. tak to je vidieť, že toto je železo, vidíš? Ale ja mám kameň. Tak to je inčie, no. To je trochu inčie, no. Chceš boty alebo helmu? Jaj, počkaj. Co boty a helmu? Chceš boty železné alebo helmu?
Čo je silnejšie? Helma. Mám tak na hovno. Tak ti ďakujem. Tak tu máš. Tu máš toto, no. Ber si to. Dobre. No. Mám ešte 2 železa. Zostaneš tu, dobre? Hej, neboj. Ja tu budem kopať železo. Dobre, ja urobím posteľ, keby som sa náhodou nevrátil. Robím keby náhodou posteľ, hej. Takže ja vykraftím sebe posteľ, hej, aby som tu dal toto. Takto objavenie. OK. Mám objavenie. Keby ty tu zostaň. Keby som sa nevrátil, tak tu máš potrebné veci, hej. Tu máš, počkaj, toto si dám na seba. Tu máš 2 železa, pec tu môžeš niekde položiť, ak si to bude páčiť. Toto nie je potrebné. Tak to mi daj. Hodíš mi to? Čo? Tie lopatky 2. Je to? Hej. To sa hodí. Stlačíš na nie? A potom stlačíš niekde mimo. Nie, takto. Mimo proste, napríklad sem, hej? Nie, sem, mimo. Áno, teraz mi ich vyhľadala, díky. A ešte tá jedna. OK, díky. Teraz, no, OK. Tak ty vole! Tak tiebe. No díky, ty vole. Ja som si vykopal tú posteľ. Ešte jedna. Není jedna, ja už mám 2. A hej, mám 1. A už ten 2. Dobre. Počkaj, posteľ pekla, kde mám posteľ? Ty máš moju posteľ? Pozri sa, ti máš moju posteľ? Ty máš moju posteľ? Ty daj mi moju posteľ. Díky. Tak ty vole, daj mi ju. Mám ju? Ja mám ju, dobre. OK. Mám nastavené miesto. A môžem ísť, hej. Torčky si tu niekde daj. Pekne si to tu urob, hej. Proste takto. Tu máš. Tu máš ešte nejaké veci, som ti tu hodil, hej. Tu máš toto si môžeš Počkaj, nie, toto si nechám. To si môžem vykraftiť vlastne. Takto. Počkať. Toto si môžem vykraftiť, dať si to na seba. Aspoň niečo. No a teraz potrebujem. Áno, uhlie ti dám. Tyčky ti pre istotu tiež dám. Tu máš tyčky, hej. Dobre, a reklama. OK. A teda idem na to, hej. Idem bojovať. Takže na život a na smrť, hej. Tak čau. Vidíme sa, hej. Dúfam. Čau. Čau. Dobre si to Zaraz. Bye. Fúha. To je škálovo. Koľko potrebuješ papania? Papania? Hej. Čo, niečo neviem nejaké. Ok, tak ja idem na jedinka. Tak čau. Čau. Dobre. Šťastnú cestu, aby si nezomrela, hej. Hej, ty. No díky. Takže tu je hneď nejaké prvé prasiatka. Po neho. To bolo kapitálne. Koľko? Máš si na nabíjačku, ja mám 44, daj sa na nabíjačku. Čuješ? No. Daj sa na nabíjačku. Už dosť. Mňa to lívlo do pekla, vám, že ma nikde nezabije. Do pekla, nie, dúfam, že ma nikde nezabije. Som tam? Stlačením tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. OK, no. Teraz. Ty kam si išla? Ja, ty si tam dobrá, pohľad. Aha, to je toto. Super. OK. Ešte si pamätám teda, dobre. To je super, teda vzelci.
Budeš mať aj ty posteľ. A tebe sa páči čierna? Páči sa ti aspoň trošička žltá? Tak dám ti žltú posteľ. Dobre, ja sa pozriem. Proste poviem, koľko treba mať posteľ. Čo? Tak koľka ty krát hráš Minecraft, prosím ťa? Čo? Ja jednu vec ja viem, že on ďalšia. A jednu vec ja viem, že tu je ďalšia vec, ktorú práve zapijem. Robím si z nej jesť veľkú pochuťku. Našiel som Nether portál. Tento zničený. Let's go. A oného prasa, to čo zabijem. Čo v čestke je mega dobré veci. Let's go, ty vole, dobrá. O môj bože, to je mega. Bejsko budeme mať zväčšené. Výnimočne skvelá chuť pistácie v spojení s lahodnou zmrzlinou a chrumkavými kúskami obla. Okej. Dajme si toto proste. A má docela dosť jedla, akože než nehovorím. Ja nemám železný pumpač. Mne to nevadí, to vlastne. Nechcel som vyťažiť toto zlato, ale... Fúha, dúfam, že som nezabudol, kde je táto vecička. Fúha. Tam je táto výčka. Tak musím ich spakať sa preč. Do pekla. Dúfam, že som nezabudol, kde je tá bežka. Tak ja skúsim ísť sem. Dúfam, že tu bude niekde. Hej, toto si pamätám. Hej, ok, tam je tá bežka. Áno, je to tam. Super, dobre. Tu je ešte kráva, tu tiež zabijem rýchlo pršiť, začal pršať. Dobre. Už tam kráva. Dobre, a bežím rýchlo. Tam bola výčka ešte k tomu. Aj bežím. Tak vládzam. Bežím. Super, dobre. Vraciam sa domov. Dobre, teraz zatiaľ máš domov. A teda, tak no. Počkaj. Čo, počkaj, ide? Aha, tu je to, dobre, super. Vraciam sa, nečakane sa vraciam. A teda, moja cesta bola úspešná. Za jedlom a teda idem vypiecť papanicu, konečne. Dobre, super. Ty niečo pečieš? Na čo pečieš ďalší kameň? Neviem, to som teda nahodil. Tak to nepotrebujeme. To zbytočne si minula toľko uhlia. Ťa zabijem. Ešte nenájdeme uhlia. Ťa zabijem. Co dá vypiec? Čože? To som minula svoje uhlie. No dobre, tak poď sem, ja ti dám nejaké tie veci. Ty vole, to čo tu je? Sa zmiatal trošku. Stoj, ty kam ideš do pekla? Stoj, ty... Nerví na teba. More, tak tu máš to. To je jedno, ja mám tiež jedno. A počkaj. A to ti nedám. Nie, tu máš. A tu máš. Všetko spolovité. A tu máš. Tu máš to tvoje vypečené, neviem čo to je. Kamene. Hej. Proste... Tu máš ešte tvoje kamene, ešte ti dám pár. Tu máš ešte tvoje ďalšie kamene.
Tu máš ten tvoj kameň. Tu máš ten tvoj krumpati, čo to je? Nastavené miesto zdravie. objavenia sa. A idem ti urobiť posteľ, hej. Ja som sa žotu. Tak ty vole. Hej, kde je taký týčka? Tak ja nebudeš mať, aha, tak sorry, nebudeš mať asi úplne žltú posteľ, lebo neviem, kde je tá kytka. Nevadí? No. Okay. Kde budeme mať spať. No. Ja dám ich vedľa seba, hej. Sa mi nepáči, tak? Jedna dá na jednu stranu, druhá na druhú. Hej, ok, dám ďalšie mäso piecť. Však môžeme dať ďalej toto všetko. Na čo? Čo už robíš dozadu? Do peka, sorry, ja som niečo posil. Počkaj, tak ja dám takto. A druhú dám napríklad takto, hej. Počkaj. Takto. No, to je pohode. Toto, tu sa pečie. Čo? Jeden. Padol dešť. A nechoď preč. Počkaj, prasco. Prasco. Mám mega malo hangru. Potrebujeme zrobiť čistku, chápeš? Ja viem urobiť čestku. Mám ju urobiť? Lebo vieš ty? Okej. Potrebujeme len 2 dreva. Čiže máš? 2 dreva. Hej. Musíme len vtiežiť drevo. Mám koľko ingotov? Mám 4 zlaté ingoty, ty vole, to čo môžem z toho urobiť? Už viem. Ideme mať ďalšieho bejska, môžeme spojiť z bejsku. Máš nejaké drevo? Neviem. Dáš mi pozdravo nejaké, lebo nemám drevo. Čakaj, sa to bude stavať. Toto čo nezatváraš? Hej. Tu vlezú nejakí zlimobáci a je po... To tebe čo je? Však ti hovorím, že... Tak poď, daj mi to drevo už. No díky. Tak ty vole, daj mi ho. Mám ho? Tak ty si chcel. No tak ďakujem ti, no veľmi pekne. Práve idem to umeniť. Tu keď chceš môžeš to zrobiť za boje, prídem to zrobiť. Dobre, tak počkaj, ja idem zatiaľ urobiť tieto tyčky. A idem urobiť zatiaľ nejaké tie veci. Ovca. Počkaj. Ovca, more. Dobre, čo go zabij. Čo som si dal nejaké veci snad, nie? Tak. Strohinga, to čo môžem robiť? Hovno? Škoda. Poď si tu dať radšej toto. Objavenie, aby si potom sa tu hneď objavila. Keby si náhodou umrela, tak aby sme boli tu. Mama, aby sme... Hej. Na druhú posteľ, na túto posteľ. Kde si ty? Kde pozdravíš do tohto? Tuto na druhú posteľ, tu. Potom ti hodím nejaké to jedlo, hej. Čakaj, ktorá tvoja posteľ, ktorá moja? Táto je moja. Dobre. Poď sa vyspať. Len klikni a poď sa vyspať, musíme spať. A jak dávam toto? Yes. Čo? Jak dávam toto onem? Čo? Ako čo si chodil? Čo? Však, že by som sa tam respawnula. Však to, keď klikneš, tak ukáže nastavené miesto. Klikni na tú posteľ. Nastavené miesto objavenia. Spať sa môže len v noci. Takže máš nastavené miesto. Stoj. Idem ti dať nejaké jedlo, hej. Takže počkaj. Urob čistku. Na. Tu máš Dobre, toto. ty daj to. Stačí ti, alebo ešte viacej?
Daj si to meso, ale zjes ho. Nie, to nie je ono. Toto je to meso. Daj si, či ti stačí. OK, stačí ti. Dobre, máš plné životy, všetko. O, super. OK, tak to dosť veľa nasytí, ty vole. Ja si myslím, že toto opiecť. A nebudem ďaleko. Čo? Nebudem ďaleko. Dobre, teda. Toto. Ja nie. Dávaj bacha, fakt, ako dobre, idem ti pomôcť. Žiješ? Nežijem, som tu na druhej strane. Dobre, tak bude tam. Ideš zobrať nejaké drevo? Hej. Dobre, tak ja idem tiež zobrať drevo, hej. Máš štít? Hej, mám nebo. Keby niečo, tak sa bráň, hej. Hej. Štítom. Keď už tak nebudeš bojovať, tak aspoň sa bráň. Ale teraz budú viacerí mobovia buď neútočiť, alebo toto. Alebo budú horieť, hej. Lebo teraz bude zombík horieť, teraz bude, akože od slnka bude skeleton horieť, pavúk nebude horieť, ale ten na teba nebude teraz útočiť, keď je toto svetlo. Potom jedine na teba bude tak útočiť creeper, to je teraz naša asi najväčší nepriateľ, hej. Takže na creepera si dávaj pozor, bo ten akože môže vybuchnúť a trošku ešte trošku viac teda. Bo keby zle vybuchol, tak by ťa mohol zabiť aj na jednu ranu, ale neviem, či to pôjde aj s armorom. Ale asi aj hej, no, takže bacha. Tak počkaj. Ty ťažíš hneď vedľa mňa ten strom. To počkaj. Ty ťaž v strome, budem zatiaľ nejaké tieto bloky, hej? Počkaj, ja mám na to dobrú vec. No tak nemám, no. Aha, mám túto. Poriadne teda ťaž drevo, veľmi veľa, furt posielom ťaž drevo, ale zatiaľ budem tiež ťažať hlínu. Iné nerob, len ťaž drevo, hej. Teraz bude naši najväčší cieľ. No, presne tak. Že ty... Prečo takéto blbé tieto reklamy mi tu idú? Čo? Ja si na veci, ne? To je takým videom. Ty to zatiaľ rob, ale počkaj, ja pôjdem asi do toho, jakéby nášho domu, pretože by ma to nezabojilo nejaké moc tam. A ty si dávaj, hej, tiež bacha, okej? Tak počkaj. Ja to asi vypojí vlastne aj tak, lebo keď nebudem keď nebudem, keď teraz sa mi vypne mobil, tak toto sa vypojím. Čak keď sa vypojím, tak potom pripojím naspäť, ok? Tak mám respawn point, takže v pohode to je. Jajda. Potrebujem ísť mega na veco, ty vole. Na vecko. Dobre, tak potom sa vráť, hej. Fú, ja musím ísť na vecko. Dobre, tak takto. Keď sa mi úplne vypínať, tak buď klikni, alebo kašli.